Spoznajte príbeh starej horárne. Ty si chcel chalupu? Tak samozrejme, když som bol mladší, tak som miel úplne iný sny. Kombinácie pestovania rastlín v skleníku. Cesnak a jahody sú dobrí susedia. Aj špeciálnu maringotku. Chcel si, aby to vyzeralo škandinávsky? Spíš som chcel, aby to vypadalo útulne. Na chalupe v nedeľu o 16:55 na Jojke.